Čaute, vítam vás pri ďalšom dieli Kávičky s developerom. Tentokrát trošku nie s developerom, Christianom Semanom, datovým inžinierom spoločnosti Deutsche Telekom. Vítaj. Čaute, tak ešte raz moje meno je Christian Seman. Mám 26 rokov a pracujem v Deutsche Telekom ako datový inžinier. Dnešnou témou bude v podstate nejaký streaming dát vo veľkom objeme, ale prvé by som chcel začať, lebo ľudia majú dosť zmätok v tých pozíciách datový inžinier, datový scientista alebo podobne, tak nám skúsaj vysvetliť, že aký je rozdiel nejaký základný medzi tými pozíciami a že čo je náplňou tvojej práce, že by to naši diváci pochopili, o čo sa jedná. Jasné, tak vlastne, keď tu môžem začať tou prvou pozíciou, čo je data analysta, datový analytik. On vlastne má k dispozícii tie datasety a vlastne robí nejaké tie základné operácie nad tými datami, nejaké obyčajné queries, nejaké filtre, vykresľuje nejaké grafy a snaží sa nájsť nejaké také tie patterny medzi v datách. Keď ťa prosím ešte, čo to znamená ten dataset? Dataset je vlastne zoskupenie dát, niekoľko tisíc až 10 000 riadkov, zoskupenie niekoľkých tabuliek a rôznych dát z rôznych zdrojov. Čiže dataset, veľký objem dát. Okay. A potom, keď sa bavíme o pozícii datového vedca alebo data scientist, on vlastne má niečo podobné ako datový analytik, lenže už trošku ide do hĺbky, kde využíva už aj strojové učenie alebo hlboké učenie, kde vytvorí si nejaké analýzy, nejaké také ručné analýzy, nájde nejaké vzorce, nejaké paterny a potom sa bude nad tým datasetmi vytvárať nejaké strojové učenie, nejaký algoritmus strojového učenia, aby tie analýzy robil vlastne algoritmus strojového učenia a v niektorých prípadoch aj hlboké učenie, čiže neurónky, grafové neurónky, nejaké klasifikácie, potom čo sa týka strojového učenia, clustering a vlastne využitie strojového učenia v tých dátach. A vlastne, keď sa bavíme o datovom inžinierovi, tak to by som povedal niečo také ako prerekvizita pre datového analytika aj pre datového vedca, kde datový analytik aj datový vedec potrebuje tie dáta mať k dispozícii, potrebuje ich mať celé, nesmú byť kvázi rozbité, nesmú na polceste, keď sa presúvajú, nesmú byť proste zmenené. Okay. A vlastne datový inžinier sa stará vlastne o navrhnutie a vytvorenie a udržiavanie tej datovej infraštruktúry, kde sa po väčšine zgrupujú tie dáta z viacerých datových zdrojov, rátame kľudne desiatky až stovky databáz a presúvajú sa po sieti vo veľkom objeme a sú k dispozícii pre datových analytikov a datových vedcov na to, aby mohli oni robiť svoju prácu. Skrátke povedané, datoví analytici a datoví vedci pracujú s datami a my ich vlastne dodávame. A staráme sa o to, aby prišli kompletné, celé, aby boli zálohované a aby boli k dispozícii veľmi rýchlo, aby sa na ne nemuselo čakať niekoľko hodín alebo dní, aby bolo všetko pokope a aby datoví vedci mali s čím robiť. A takisto sa ešte potom staráme o to, aby keď datoví vedci nasadia ich modely strojových učení alebo modely neurónových sietí, aby vlastne sa vedeli nové dáta nejak vyhodnocovať cez tie modely. A ja konkrétne sa takisto starám o to, aby keď už je model hotový, aby keď prídu nové dáta, aby sa vyhodnocovali cez tie modely, aby všetko išlo plynulo, hladko, ako si spomínal na začiatku, v reálnom čase a vo veľkom objeme. Tu sa dostávame vlastne k tomu problému, čo asi aj naši diváci hneď odhadli, že pracujete s obrovským množstvom dát a treba ich pomerne rýchlo presúvať v celku, čiže vlastne potrebujeme na to mať nejakú architektúru. Jasne. Zvyčajne viem, že každá firma teda to bude nejakým spôsobom, alebo každý projekt navrhuje podľa svojich potrieb, ale skús nám priblížiť nejakým spôsobom tú architektúru, kde sa snažili vyimplementovať a možno aj vysvetliť tie benefity, ktoré z toho vidíte. Tak by som začal tým, že ako na začiatku sú zdrojové databázy, máme kľudne NoSQL, SQL databázy, nejaké exporty, nejaké CSVčka. My ich potrebujeme nejak zgrupiť. Ako prvé sa to volá, že message broker. V tomto prípade my používame Kafku. Je to vlastne taký tool, respektíve súbor toolov na distribuovanom výpočtovom výkone, kde máme niekoľko workerov a oni sa vlastne starajú o to, aby sa z jedného miesta, z tých zdrojových databáz aby sa zgrupili tie dáta vlastne v tej Kafke a potom ďalej sa potom s nimi bude pracovať. A ono to vie to pracovať s veľkým objemom dát, rátajme kľudne aj terabajty, petabajty a v niektorých extrémnych prípadoch, ktoré sú aj veľké firmy, sú exabajty, keď je to samozrejme správne nasetapované, lebo taký obyčajný orchestrátor alebo taký obyčajný nejaký Python skript alebo
keď niekto programuje v Java, by nebol schopný zvládať takéto dáta. Bolo by to extrémne, čo sa týka kostovo náročne, extrémne pomalé by to bolo. A presne Kafka, respektíve Message Broker, Kafka není jediný, je presne na to určené, aby proste boli streamované dáta vo veľkom množstve, aby boli streamované dáta v reálnom čase a takisto, aby tie dáta, ktoré sa zgrupujú, je to interná štruktúra, sa volá topic, aby nemali tie topiky nejakú náväznosť na seba. Čiže keď sa náhodou spadne jeden topik alebo nejak sa pokazí jeden topik, tak to nebude mať vôbec vplyv na ostatné topiky a respektíve ani potom na konzumerov, čo vlastne konzumer je človek, respektíve nejaká aplikácia, ktorá si ťahá tie dáta z tých topikov. Ja teraz si veľa pojmov použil, ktoré možno, že naši diváci nebudú tomu až tak rozumieť, ale myslím si, že to v našej ukážke trošku priblížime. Ale by som sa vrátil ešte naspäť, akú to má vlastne nejakú spojitosť s cloudovým prostredím, kde teraz všetci počujú, že vlastne sa snažia migrovať svoje riešenie do cloudov a dá sa tieto message brokery teda nejakým spôsobom ľahko implementovať aj v cloudových riešeniach? Jasné, tak na to, aby takto konkrétne Kafka alebo hociaký message broker fungoval a potom ďalšie veci, ako je exekučný framework na nejaké transformácie, konkrétne Spark a potom takisto storage, ako napríklad S3 alebo Hadoop, potrebujeme ako relatívne veľký výpočtový výkon. A cloudové riešenia sú momentálne prispôsobené tak, konkrétne hovorím o AWS-ku, že vieme my Kafku veľmi rýchlo nasetapovať, do pol hodiny vieme mať nasetapovaný klaster a máme takisto to hostované v cloude, čiže my sa vlastne o to nemusíme starať. A konkrétne takéto riešenia by mali ísť do cloudov, lebo nevidím veľmi zmysel to nejak riešiť nejak on-premise alebo nejak tak, lebo tam by potrebovala firma ďalšieho človeka, ktorý sa stará čisto len o tú infraštruktúru toho výpočtového výkonu. Jasné. Ešte kým sa dostane k tej ukážke, mňa by teda zaujímalo to, že ako pri tých developeroch si ja teda osobne viem predstaviť, že čo je ten ich denný chlebík, že máš nejaké, ja neviem, diskusie s zákazníkom, potom niečo programuješ v nejakom jazyku. Čo je u teba ten denný chlebík? Čo vlastne znamená u teba, čo potrebuješ ovládať, koho potrebuješ počúvať na to, aby si tie úlohy, ktoré dostávaš, splnil? Potrebujeme sa rozprávať so zákazníkmi, ktorí nám budú poskytovať dáta. Keďže my vo firme sa snažíme pre našich data scientists urobiť taký data lake, kde zgrupujeme z našej celej firmy z rôznych databáz data do jedného data lakeu, aby sme mali všetko pokope. Čiže ja sa potrebujem rozprávať so zákazníkmi, respektíve s majiteľmi tých databáz, na to, aby nám vlastne posielali data, aby sme si vedeli od nich ťahať data. A potom takisto, ako som spomínal, message broker je len začiatok. My potom potrebujeme takisto nejak tie data pretransformovať. Na to sa používa napríklad Spark, ktorý podporuje paralelizmus, čiže tam isto vie robiť nejaké transformácie na veľkom objeme dát. A potom sa tie dáta budú ukladať či už do Hadoopu, ktorý je proste big data platforma vytvorená, myslím, že Hadoop v nejakom roku 2006 alebo 2007 bol vytvorený od Apache. Takisto konkuruje mu už teraz S3, ktorá má veľa výhod oproti Hadoopu. S3 je teda predpokladám Amazon, hej? Amazon S3, s tým, že my konkrétne si ukladáme na S3, lebo má oveľa viac výhod pre nás ako Hadoop, s tým, že my tie dáta používame na trénovanie modelov strojových učení. Čiže my nepotrebujeme až tak často sa dopytovať na tie dáta. V tomto má konkrétne výhodu Hadoop, lebo má lepší performance, čo sa týka read-write-u. Čiže tie dáta reálne rýchlejšie dostanem naspäť a rýchlejšie zapíšem, keď potrebujem robiť nejaké častejšie queries. A S3 je efektívnejšia, či už kostovo, škálovať sa dá lepšie. A vlastne môj denný chlebík je, že proste komunikujem kvázi s majiteľmi databáz. Potom takisto stále, keď otvorím notebook a pozriem sa nový deň, tak kontrolujem tie pipeliny, ktoré bežia, či už o polnoci, o 3 ráno, alebo každú hodinu, alebo non-stop real-timeovo, či nepopadalo tam. Máme nastavené monitoringy tak, aby sme hneď videli, že proste či dačo spadlo, alebo či proste vôbec sa niečo nezašlo. A z tých programovacích jazykov, že by som sa ja teda trošku Tak my konkrétne používame Python a všetky naše služby sú vlastne v AWS-ku. Používame tam S3, ako som spomínal, potom používame rôzne transformačné služby. My nie konkrétne Spark, používame AWS Glue, ktorý má
priamo Spark v sebe, len to nie je ako keby samostatný Spark. A potom my používame kávku, ktorá je tiež deploynutá na AWS-ku. Čiže AWS-ko a skriptovací jazyk je Python. Teraz keď si to tak rozprával, tak mňa len tak napadlo spontánne, že to tak znie, ako keby sme robili veci preto len, aby boli tie veci. Ako to má tú pridanú hodnotu pre zákazníka? Teda myslím, nie toho, pre ktorého robíte ten data lake, tam je to asi zjavné, ale pre toho finálneho, ktorý bude konzumovať nejakú službu, ktorú vyprodukujeme. Koncový zákazník bude mať ako keby natrenovaný model strojového učenia, ale nebude z jednej databázy alebo z dvoch, ale bude z niekoľkých desiatok až stovák databáz, čiže bude bude mať lepší performance a lepšie výsledky. Čiže je v ich záujme, aby ich modely boli natrenované z väčšieho počta databáz a z väčšieho datasetu. A na to potrebujeme kvázi nejaký taký big data lake, kde budeme zgrupovať všetky tie dáta z rôznych dátových zdrojov. Lebo keď použijeme jeden alebo dve databázy, ten model nebude až taký dobrý, keď použijeme napríklad data z 50 až 100 databáz. Tak teším sa teda na ukážku. Nech sa páči. Dobre, takže ako sme spomínali, my používame Kafku a teraz vám ukážem, ako veľmi jednoducho deploynúť Kafku na AWS-ko. Čiže používame službu Amazon MSK, čo je vlastne distribúcia Kafky priamo od Amazonu, s tým, že máme tu takýto formulár, ktorý my si musíme vypísať na to, aby sme vlastne deployili ten klaster. Čiže ja tu napíšem cluster name, názov toho klastra, dáme kavička s developerom. Máme taktiež na výber vybrať si serverless distribúciu alebo vlastnú konfiguráciu. V tomto prípade vyberieme provisioned, čiže vlastnú. A tu si vieme presne špecifikovať, na akej verzii bude Kafka bežať. Takisto koľko brokerov a aký veľký broker má byť každý jeden. Čiže tu vidíme, že tu máme napríklad brokerov, ktoré majú dve CPUčka, 8 GB RAM, ale sú tu aj oveľa väčší brokery, kde máte až 96 jadier a 384 GB RAM. Ale pre túto ukážku stačí ten najmenší s dvoma CPUčkami a 2 GB RAM. Takisto viete si tento klaster deploynúť na niekoľko zón, čiže v tomto prípade dáme len dve a pre každú zónu viete špecifikovať určitý počet brokerov, čiže v tomto prípade stačí jeden. Potom každý klaster má, respektíve každý broker má vlastný storage na to, aby keď sa tie dáta ťahajú, kvázi keď tí producery, Kafka producery posielajú tie dáta do Kafky, tak oni sa na chvíľu potrebujú uložiť v tej Kafke a potom sa potrebujú niekde poslať ďalej, respektíve konzumery si ich vyťahnú. Čiže takisto potrebuje trošku nejakého interného storageu, čiže tu stačí len 1 GB. Potom tu sú len také bežné konfigurácie. Musím takto. Dobre. Idem ďalej na ďalšiu stránku. Takže na tomto formulári máme networking, čiže tu si vyberieme, že v akom VPCčku má bežať ten Kafka cluster a s akými IPčkami. Čiže tu je prvý field VPCčko, vyberiete si vaše interné VPCčko, ktoré vy máte v AWS-ku vytvorené. Takisto vo VPCčku máte niekoľko subnetov. Podľa toho, koľko zón ste si navolili v prvom kroku, tu budete mať k dispozícii vybrať si zóny. Čiže keď ste si vybrali 3 zóny a 3 subnety. Potom tu máte taktiež možnosť vybrať asi security group, čiže keď chcete nastaviť nejaké politiky, že chcete zablokovať nejaké porty alebo chcete práve že povoliť iba niektorým IPčkám prístup, tak tu si vytvoríte vlastnú security grupu, tu si ju vyberete a tu budete mať vypísané všetky tie rules, či už inbound alebo outbound. Taktiež ďalší krok je security, čiže vy tu viete špecifikovať, ako sa k vám budú, respektíve ako sa budú či už produceri alebo konzumeri napájať na ten Kafka cluster. Môžete dať neoverený prístup, čiže žiadna autentifikácia, alebo môžete dať klasicky cez IAM-ko, čiže podľa toho, cez akú IAM role pristupujú k tomu clusteru, to je špecifické pre AWS-ko, alebo môžete použiť klasiku TLS-ko, čiže security layer, kde budete potrebný mať podpísaný certifikát nejakou certifikačnou autoritou. Taktiež si viete nastaviť enkripciu pri prenose medzi klastrom, čiže napríklad z Kafka klastra do konzumera, vlastne internej komunikácii, nie iba zvonku dnuka, ale vlastne aj dnuka. Čiže toto je predposledná stránka a posledná stránka, ktorú potrebujete vy vyplniť, je nejaký monitoring. Čiže máte tu základný monitoring alebo nejaké ďalšie také už lepšie monitoringy, kde vám sa
kde sa vám monitoruje každý jeden broker zvlášť a viete si potom vlastne tie logy dávať či už do Amazon CloudWatchu alebo priamo na S3. A potom na konci máme už len také zhrnutie a vlastne tu vidíte, čo ste si všetko navolili, koľko brokerov, koľko zón, aké subnety, aké security grupy, potom akým spôsobom pristúpite k tomu klastru, či máte povolenú nejakú autentifikáciu alebo nie a takisto monitoring. Potom keď tu kliknete na Create Cluster, väčšinou to trvá tak 15 až 30 minút, pokiaľ bude k dispozícii ten Kafka Cluster a budete vedieť na ňom pracovať. Preto som si ja už dopredu vytvoril Kafka Cluster, aby som vám ukázal, ako urobiť tie základné veci, ako vytvoriť topic, ako sa nastaviť ako producer a ako sa nastaviť ako konzumer. Dobre, takže teraz by som vám rád ukázal, ako vlastne vytvoriť topic, ako nastaviť, konkrétne v tomto prípade budeme nastavovať terminály ako producerov a konzumerov. Na ukážku, ako funguje Kafka, to stačí. Čiže v prvom rade mám tu predpripravené shell príkazy, ktoré budete mať k dispozícii na našom GitHube. Čiže prvý príkaz bude na vytvorenie topiku, čo je vlastne tá interná štruktúra Kafky, aby sa mali data kde posielať a aby si konzumer mal data skadiaľ ťahať. Čiže pomenoval som to test kavička s developerom. Tu vidíme, že create topic test kavička s developerom. Čiže máte vytvorený topic, máte vytvorené miesto, kde budú prichádzať data. Čiže sa môžeme s terminálom 1 napojiť, respektíve môžeme terminál 1 nastaviť ako Kafka producera. Takže tu vidíte, že máte otvorený prompt a môžete vlastne začať písať správy. Predstavte si, že ten terminál 1 je databáza, ktorá posiela data a terminál 2 nastavíme teraz do módu konzumera. To si predstavte ako keby, že to je nejaký ETL job, ktorý vyťahne si data z toho topiku a robí na ňom nejaké transformácie. Čiže máme nastavené obidve terminály na producera a konzumera, napíšeme správu ahoj napríklad a prídeme a otvoríme terminál 2 a vidíme, že tá správa v sekunde prišla ahoj. A keď napíšeme ďalšie správy, respektíve predstavme si to tak, že v databáze sa vyprodukuje rekord a automaticky sa ako databáza nastavená ako Kafka producer pošle tieto data do Kafka topiku. Ako sa máš? Hneď príde. Čiže týmto spôsobom, samozrejme je to také jednoduché v termináloch, ale predstavte si, že tento spôsob funguje ako keby takisto v praxi, kde terminál 1 je niekoľko desiatok až stovák databáz, ktoré produkujú niekoľko tisíc záznamov, 2000 záznamov za sekundu a terminál 2 je vlastne nejaký ETL job, ktorý tých 1000 až 2000 záznamov za sekundu vyťahne z toho topiku a robí potom na nich vlastné transformácie, či už čistenie, či už nejaký filtering, regexy, alebo nejaké úprava formátu dátumov. A potom po ich transformácii sa ukladajú do storage, ako sme spomínali Hadoop alebo S3. A máte k dispozícii vlastne data, ktoré sú streamované v reálnom čase. Sú taktiež k dispozícii nielen recording databáz, nielen vlastne textové záznamy, ale môžete týmto spôsobom streamovať aj zvuk, môžete streamovať aj obraz. Napríklad celý, pokiaľ poznáte stránku Twitch TV, ona je celá postavená na AWS-ku a na týchto technológiách. Čiže to by bolo asi všetko z tejto ukážky. Vítam ťa naspäť, bolo to veľmi zaujímavá ukážka. Viem, že toto je také low level, ale každý si vieme za tým predstaviť, že čo to môže znamenať pre ten svet developmentu a hlavne povýšenie toho nášho produktu na ďalší level. Ja by som sa ťa chcel spýtať, čo tebe osobne to prinieslo, táto technológia, keď si ju objavil a keď si sa začal s ňou pracovať. Ako tebe to obohatilo tvoj profesný život? Zo začiatku, keď som s tým nedávno začal, ono to bola úplne pre mňa španielská dedina. Vôbec som nevedel, čo je za tým, že vlastne sa natrenuje model, že vlastne nejaké dáta potrebujeme k dispozícii. Čiže bolo to úplne niečo nové, čo som sa ja vlastne učil, či už na škole, alebo tak vo voľnom čase. Takisto som mal možnosť vyskúšať si zo začiatku veľmi veľa nových technológií. Tam to trebalo dobre navrhnúť, vyskúšať rôzne technológie, či už Amazon Kinesis alebo tú Kafku, potom takisto rôzne tie transformačné frameworky. Čiže ja som vlastne pracoval s niekoľko rôznymi tými frameworkami, až kým sme nevytvorili túto štruktúru, respektíve túto infraštruktúru, ktorú máme. A pre mňa osobnejšie je to oveľa záživnejšie než programovanie nejakých webov, alebo data science pozícií, keďže som bol aj na nej. Našiel som sa v tom
a chcem sa v tom do budúcnosti vzdelávať, chcem skúšať nové technológie a takisto som našiel aj ten pohľad, čo sa týka nejakých kostov. Pozeral som sa aj na to z nejakého toho biznis hľadiska, že aké drahé to bude, či sa to oplatí finančne. A proste som mal na to úplne iný pohľad, než klasické napríklad programovanie webov, alebo tak. To je náš pekný taký mostík k nášmu záveru, pretože by som aj vás, divákov, chcel pozvať na odberanie našej kavičky s developerom, keďže aj my sa tu snažíme stále prinášať nové veci a ukazovať, že svet IT nie je len o softwareovom developmente, ale aj o iných veciach a každý sa môže nájsť v iných technológiách, na iných pozíciách. Ďakujem ti pekne, že si našiel čas na nás a predstavil si nám streaming dát. Ja ďakujem. Čaute. Čaute.